S príchodom nového školského roka odštartovali v meste Poprad školské športové súťaže. Jedným z najväčších projektov býva športová olympiáda mesta Poprad, ktorá píše svoju 28. kapitolu. V piatok bolo tradične prvou disciplínou plávanie. O plávanie je v meste Poprad tradične veľký záujem a dôkazom toho bola aj účasť na prvej súťaži v rámci 28. ročníka športovej olympiády mesta Poprad v plávaní. V piatok sa v bazéne stretli žiaci z 12 základných škôl. Verím, že tento šport ako prvý nám otvorí túto olympiádu, ktorá bude minimálne taká úspešná ako po minulé roky. Takže nás v olympiáde čaká 13 športov, dneska sme odštartovali prvý a verím, že decká si to naozaj užijú. Ako každý rok aj tentokrát sa do organizácie plaveckých disciplín pustila základná škola v Spišskej Sobote, ktorá sa okrem hokeja venuje aj plávaniu. Samozrejme máme plavecké triedy, žiaci sa venujú plávaniu, máme dokonca prváčikov, druháčikov, ktorí v rámci krúžkov chodia plávať, učia sa plávať, teda dúfame, že bude to kvalitná náhrada za tých, ktorí odídu v tomto školskom roku a dúfam, že naša škola spraví pekné výsledky a držím nielen našim, ale všetkým deťom palce. Olympiáda má však svoje jasné pravidlá a tak sa v bazéne stretávajú okrem plavcov hlavne deti, ktoré nie sú registrované v plaveckých kluboch. Urobili sme si výber tých, ktorí vlastne z tých neregistrovaných sú najlepší a dúfam, že budú respektíve, že strávia pekný deň v bazéne, že sa porovnajú s tými ostatnými a že to bude pre nich prínosom. Pozorným okom však ich výkony sledovali aj zástupcovia klubu plávania Aquacity Poprad, pre ktorých je to vítaná forma náboru nových členov. Som rád, že náš klub plávania Aquacity Poprad môže privítať aj ostatné deti zo základných škôl a môžu sa zúčastniť týchto pretekov, ktoré im určite pomôžu takisto urobiť si svoj názor na to plávanie a môžu sa zaradia do nášho klubu taktiež do budúcna. Ciele samotných detí boli pritom úplne jasné. Chcem si to hlavne tu užiť a chcem aj nejaké body v našej škole a chcem ju reprezentovať. Plávanie ma baví už od školky, som s tým začal a aj som začal vyhrávať od minulého roka. Chcem pomôcť škole získať nejaké body aj. V plávaní sa teda v piatok najviac darilo žiakom zo základnej školy v Spišskej Sobote, ktorí vyplávali prvé body do rebríčka o najšportovejšiu školu mesta. Teraz si budú musieť všetci chvíľu počkať na ďalšie disciplíny. V zime ich čakajú lyže, ale i sane, korčule či bowling.